Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Predvolebný šamani. Komentár napísal Martin Vlachinský 14. augusta 2023 pre hospodárske noviny. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Tiež máte pocit, že komunikácia sa nám ako si zrýchľuje a zjednodušuje? Statusy, klikbajtové nadpisy, kratučké tiktokové videá, nápisy na instagramových fotkách – ak informáciu neskondenzujete do troch slov, ani sa neunúvajte niečo hovoriť. Dobre, možno zo mňa píše už môj vek a nostalgia a bolo to tak vždy len analogovými prostriedkami. No to, čo vidím aj bez nostalgie, je úpadok volebných programov. Napríklad program Smeru mal v roku 2012 skoro 16 000 slov. Teraz nemá ani 2500. Program Olano mal cez 7000 slov, Aktuálne 50 dní pred voľbami nevidím žiaden. Program SNS mal cez 3500 slov, aktuálne nie je stále žiaden. U nováčikov z hlasu sa mi program takisto nepodarilo objaviť. Neplatí to samozrejme plošne. Niektoré strany si dali na programe záležať. Ale je to úplne jedno. Program im voľby nevyhrá. Kampanie súborom billboardových hesiel. Politici sa svojimi sloganmi snažia skrotiť do svojich služieb ducha doby povestný zeitgeist. A ním sú aktuálne ceny. Ceny potravín, ceny energií, ceny hypoték. Billboardy sľubujú lacnejšie potraviny, niektoré dokonca v štátnych supermarketoch. Lacnejšie energie, lacnejšie hypotéky. Niektoré len tak. Za niektorými sú aj konkrétne opatrenia tie ale spočívajú výhradne v tom, že politik z pozície moci udelenej ctihodným voličom, jednoducho príslušným obchodom, bankám či elektrárňam pohrozí, nakáže a zakáže. Lenže prikázať cenám je ako prikázať počasiu. Politici sú novodobí šamani, ktorí sa nás snažia presvedčiť, že trasením hrkálky a divokým tancom privolajú dážď a nižšie ceny. Ich úspechom nie je dokázať to, pretože to sa nedá, ale presvedčiť nás, že to dokážu. Problémom pre nás voličov je, že podobne ako počasie, aj ekonomika je mimoriadne komplexné prostredie. Napríklad, ak supermarketom nariadíme maximálne ceny, vyvolá to reťaz udalostí, ktoré sa budú šíriť ekonomikou. Zmenia sa dodávateľsko-odberateľské vzťahy, zloženie ponuky, miera investícií. Bežný občan si nič z toho nevšimne že je niečo zlé si všimne až v momente, keď obchody zavedú prídelový systém na niektorý tovar, alebo tento tovar zmizne s pultou úplne. A niekedy ani vtedy si príčinu a dôsledok väčšina ľudí nespojí. Inak by nás príklad Maďarska dávno poučil. Nižšie ceny sú potom len ilúziou. Regulovaná cenovka síce svieti, no zaplatíme inak užším výberom, nižším ekonomickým rastom a nižšími mzdami, zhoršením podnikateľského prostredia a vyšším zadlžením štátu.